Toto je okno Kunaj Minimal v kompozitnom prevedení. Čo to je kompozitné prevedenie? Je to vkladané okno do fixného rámu, ktoré môže byť prekryté úplne po všetkých stranách. Na požiadavku architekta sme vytvorili rovnakú pohľadovú šírku po celom obvode rámu. Vo fixnej časti je vlastne celá fixná časť prekrytá obkladom. Zaujímavosťou tohto okna je jeho hrúbka, ktorá je 132 mm, ale taktiež krídlová a rámová časť v jednej línii. Exteriérovej strany okno Minimal má zachovanú pohľadovú šírku, ktorá je rovnaká okolo celého rámu. Krídlo je zabudované vlastne v ráme, to znamená, že ho nevidno. Máme úplne čistý dizajn a vo fixnej časti sklo je zasklievané z vonkajšej strany a po zateplení vidno len lišty. Takéto moderné drevené okno má zníženú náročnosť na údržbu. Konštrukčná hrúbka okna Minimal, ktorá je 132 mm, nám zaručí a vytvára priestor pre veľké sklá. Dokonca do hrúbky až 60 mm. Tieto sklá môžeme používať na výšku až 3 metrov. Prevedenie okna Minimal môžu byť jednokrydlové, dvojkrydlové, môžu to byť balkóny, bariérové, bezbariérové, ale takisto HS portály, vchodové dvere. Ak sa chcete o produktovej rade Kunaj Minimal dozvedieť viac, navštívte nás na stránke kunaj.com alebo príďte na Tatranskú štvrť do nášho showroomu.